ich tam prihlásila na kurz mamka, lebo také mladé dievča, 20-25 ročné, tak niektoré teraz viete, jak s tým, že sa pripravuje na graviditu, no není to úplne tak. Ale mala som jednu takú Zuzku, ktorá bola v tej skupinke, lebo mamka ju prihlásila a ona sa tak aj tvárila, nie veľmi nadšene, že tam je. A viem, že vtedy tá skupinka bola taká, že tam bolo veľa takých ťažkých poporodných brúšiek a ona ozaj nevyzerala, že by tam veľmi chcela byť. Aj som jej povedala, že môže akože odísť a ona nie. Že tam nepasuje. A ona mi potom povedala, že mala bolestivú menštruáciu s tým, že musí si stále zobrať nejakú tabletku, alebo dokonca jej napísala mama penku, nešla ani do školy. A potom, jak prešla tým kurzom, tak ani sa mi neozvala, až po pol roku prišiel mail s tým, že Monika, že musím vám napísať svoju osobnú skúsenosť, lebo musela som cvičiť, keďže mama takže robila som nejaké cviky. Mama robila tú motiváciu nútenú. Hej. No a prvá menštruácia prišla tak, že nemala až také strašné bolesti, lebo ona si stále musela zobrať nejakú tú tabletku a teraz, že prešla, nezobrala si tabletku, ale si povedala, že dobre, no a však čo.